Počúvate podcast Rehole Redemptoristov, provincie Bratislava, Praha. V tejto sérii podcastu hovoríme o nádeji. Víziou Redemptoristov na najbližších 6 rokov je byť vo svete misionármi nádeje v šľapajach Vykupiteľa. O tom, aká je ich osobná skúsenosť s nádejou, a čo pre nich znamená byť misionármi nádeje v každodennej službe ľuďom, sa budeme rozprávať s našimi spolubratmi. V dnešním díle si povídáme s otcem Josefem Novákem z komunity Redemptoristů ve Frýdku v České republice o naději v jeho životě a službě. Otče Josefe, co pro tebe osobně znamená naděje a být misionářem naděje? Pre mňa osobne nádej znamená čosi dúfať, čosi očakávať, že to nastane. Aj keď nie som si istý, či to naozaj bude, ale viem, že to bude. A byť misionárom nádeje, pre mňa to je prinášanie toho svetla do tých rôznych udalostí, dní ľudí, ktorých postretám, ktorých vidím, ktorí ma oslovia. I v bežných situáciách dňa, ktoré prídu. Aj niekedy rôzne otázky, ktoré položia. A práve nájsť tú súvislosť, priniesť tú, to svetlo nádeje do ich uvažovania, do ich nastavenia, v akých situáciách sú. Se svými spolubraty tady ve Frýdku sloužíte taky starým a umírajícím lidem. Jak právě tato zkušenost mění tvůj pohled na naději? Keď ma někdy zavolají ku chorému, alebo i sám přicházím k ním, tak v jejich očích vidím nejen tu jejich starost, kterou prežívají v rámci či už svojej choroby, kterou mají, alebo aj jesení života, že majú určitý vek, ale vidím v nich aj takú protiotázku. Otče, má to zmysel? A stále, keď sa s nimi aj rozprávam, tak sa snažím im načúvať, ale zároveň i hľadať túto takú spoločnú odpoveď na ich otázku. Niekedy sa aj spoločne zasmejeme, ale stále sa snažím im hovoriť, že nebojte sa, Boh je s vami, Boh je s nami a On najlepšie vie, čo potrebujeme. A práve spoveď je součástí tvojí služby. Aniž bych tě chtěl nějak vybízet k prozrazení spovědního tajemství, ale chtěl bych vidět, co právě tvoje zkušenost říká v souvislosti mezi odpuštěním a nadějí. Keď i v spovedi člověk ich počúva ľudí, oni čo rôzne svoje pocity vyjadrujú, vyznávajú i hriechy, ale i to, čo prežívajú, tak i v tom spoločnom dialógu, i keď sú rôznych vekových kategórií, tí ľudia, ktorí prídu na spoveď, tak sa snažím im ukázať alebo teda ich priviesť k tomu svetlu Božiemu, že Boh ich neodsudzuje, Boh je s nimi. Stále vyhľadáva alebo stále sa pozerá ako ten milujúci otec, ktorý čaká na svoje dieťa, na návrat. Každý sme v tom návrate k Bohu snaživí alebo snažíme sa prísť k nemu náspäť. Aj ja tiež zakúšam a snažím sa seba samého vložiť do jeho rúk a viem, že v ňom nachádzam posilu a viem, že aj tí ľudia nachádzajú i v tom dialogu v rámci spovede tiež tú posilu, že Boh je s nimi. A niekedy mi aj povedia, otče, máte pravdu, skúsim to znova, skúsim vykročiť ďalej, skúsim tom svetle ísť, i tak by sa dalo povedať. K tej nádeji, k tomu, že
že každý krôčik má zmysel. I keď sa stane, že niekedy padneme do toho blata, ale vieme, že môžeme stať a znova proste sa umyť, očistiť v tej živej vode Božej milosti a ísť ďalej. Boh, ktorý nás volá, poď za mnou, neboj sa, vstaň, poď, ideme spolu. Josefe, a když za tebou přijdou lidé, kteří prožívají nějakou životní beznaděj, jak se jim snažíš pomoct? Niekedy, keď prídu s takýmto pohľadom za mnou alebo ma oslovia, tak to oslovenie i s tým, že prídu, že proste cítim takú beznádej, nechávam to trošku mlkvavé ako niesť a potom vlastne im poviem, ale nevzdávajte to. Nevzdávajte to. Aj keď príde taká beznádej určitá, ja viem, sám človek niekedy zakúša na sebe akoby takú beznádej, ale nie je to na hanbu, nie je to na niečo, čo by nás teraz malo ubiť. Ale práve naopak, ako si ja v tom sám tiež vidím, že znova prichádzame k bodu, kedy si sami nevieme rady a práve tam je určitý bod, ale to už každý z nás osobne v sebe má, že znova nás to odrazí k tomu svetlu, k tomu Bohu. Že sami môžeme ísť len do času svojimi silami. Ale už keď nevieme odkiaľ kam, práve príde tá myšlienka, taká tichá letma. Ja som tu prítomný, ja som stále s tebou. Oče Josefe, ďakujem ti za tvoje povzbuzenie v nadeji. Ďakujem tiež, pozdravujem všetkých. O nadeji sme hovorili s otcem Josefem Novákem. Poslechněte si další díl našeho podcastu, ve kterém budeme pokračovat v tématu naděje. Jmenuji se Pavel Hudousek a jsem členem formační komunity Redemptoristů v Bratislavě.